Salam. Ďakujem pekne, budem to brať v porade. Prvá otázka, ako vnímať protiruskú retoriku a postoje prezidenta Slovenskej republiky Andreja Kisku? No, ako to už s podobnými prezidentmi býva, vždy vníma pozitívnejšie zahraničie. A ja musím povedať, že Andrej Kiska je takou karikatúrou morálneho gíča Václava Havla. Predstavte si Václava Havla, ktorý intelektuálne nemá na to, aby ho napodobňoval, a to je Andrej Kiska. Jeho základný problém je naozaj v tom, že ja viem, že ma nebudem hovoriť za väčšinu spoločnosti, lebo on je stále pomerne populárny, ale pre mňa je neuveriteľný. Je to taký typ človeka, ktorého hneď odhalíte, že to, čo hovorí, nie je jeho. Sú to také školomecké prejavy, naučené odniekiaľ, a prerozpráva ich s takým čudným pátosom, ktorý je tiež naučený. Čiže osobnosť Andreja Kisku mne je neznáma. Ja môžem vychádzať len z toho, čo vidím. A z toho, čo vidím, mi vychádza, že pán Kiska je hovorcom svojho poradcu Martina Bútoru, ktorý je zodpovedný naozaj aj za také jeho zvláštne, nekonzistentné prejavy, ako keď na jednej strane odmietol pri výročí oslobodenia ísť na Slavín s ministrom Lavrovom, ale ten istý deň prijal tureckého prezidenta Erdogana, ktorému inak nehovorí ako mesiár, nazval ho svojim osobným priateľom a Turecko ostrovom stability. Už tak, takýto človek, keď potom moralizuje o tom, aby sme boli ľudskejší, tak je ťažko uveriteľný, ale hovorím, to sú moje postrehy, lebo na Slovensku je mimoriadne populárny a jeho kult je naozaj veľmi podobný tomu Havlovmu, akurát, že tam je cítiť toho ešte menej, než bolo cítiť pri Havlovi, a ja som si aj tak trošku jeho fanúšikov spodobil. Neviem, či v Česku je známe, že keď vládol Vladimír Mečiar, tak jeho nekritickí prívrženci mali prezývku babky demokratky. Ja nazývam prívržencov Andreja Kisku žabky demokratky, lebo je to bohužiaľ to isté, ale čo je zarážajúce, že sú to mladí ľudia, ktorí za každým, keď Andrej Kiska povie akúkoľvek banálnu vetu, vzdychnú: "Och, pán prezident, vy ste úžasný a najlepší." A ja stále neviem pochopiť, že prečo, ale nemusím rozumieť všetkému. Ďalšia otázka. Prekvapil mne Jan Čarnogórsky. Môžete žiť si niečo blíže o jeho pôsobení na slovenskej scéne? Ďakujem. No, ja som poprvýkrát s Janom Čarnogórskym spolupracoval v roku 2003, keď som stál na čele petičného výboru za vypísanie referenda o vstupe do NATO. Odtedy sa medzi nami vyvinulo veľmi zvláštne priateľstvo alebo rešpekt, takže musím hovoriť o ňom s niečím, čo musím povedať, že budem neobjektívny, lebo ja si Čarnogórskeho vážim, veľmi vážim, napriek tomu, že nesúhlasím s 90% jeho názorov. To je totiž vzácny typ človeka, ktorý povedané slovami Egona Bondyho, ďalšieho môjho kamaráta, nebolo jeho bohužiaľ, je typ človeka, ktorý ostal naozaj disidentom a bol v danej dobe naozaj disidentom a nie tieňovým establishmentom, ako to vidíme napríklad pri Vondrovi alebo ostatných. A
on so svojimi názormi je naozaj konzistentný a proste tam, kde cíti nepravdu a lož, sa vie ozvať bez ohľadu na to, aká je väčšinová verejná mienka. Toto si na ňom nesmierne vážim, on zvysoka kašle na to, akým spôsobom ho ohovárajú, on proste drží istú líniu, má názory, ktoré s mojimi nekonvenujú a poviem pravdu, mne naozaj prekáža, a to je tak trošku aj pasta súčasnej ľavice, keď nerozlišuje medzi fašistami a inou politickou scénou. Proste on to berie tak, že máme rovnaký názor alebo spoločný názor na vystúpenie z NATO a vo všetkom ostatnom sa rozlišujeme, takže je to prakticky jedno. Ja musím povedať, že v týchto otázkach som oveľa opatrnejší, aj keď minule sme si s Ilonou Švihlíkovou, ktorá je tuto tiež určite častým hosťom, hovorili tak trošku kacírsky, sme si šepkali, že sakra, keď počúvam tú Marine Le Penovú, jej kritiku Európskej únie a globalizácie, ja nemôžem povedať krivého slova. Ale bohužiaľ, tie riešenia, čo navrhuje, práve tie sú fašistické. Čiže ľavica musí rozlišovať medzi kritikou a návrhmi, lebo tam je pes zakopaný, tam je to nebezpečenstvo plíživého fašizmu, ktoré musíme rozlišiť, aby sme neboli v jednej láne s nevými. No, otázka zo Slovenska. Ako hodnotíte svojich študentov, žurnalistí, ktorí prišli do praxe? Máte pocit, že vaša snaha v kontexte informovania alebo manipulovania nevyšla na zmar? No, predpokladám, že táto otázka je od niekoho z KSS, tak musím povedať, že som vychoval šéfredaktora vášho mesačníka Kroky, čiže, ale to len na odľahčenie, pretože táto otázka skrýva v sebe takú záľubnosť. Ja nemôžem za to, že z niektorých mojich, alebo Oskar Krejčí, alebo ktokoľvek nemôže za to, že z nejakých jeho študentov sa vyvinie dobec. A to je problém, aj keď sa pozerám na novinárov, aj keď v súlade s touto otázkou by som mohol tiež zo všeobecňovať a povedať, že keď vidím, akí ľudia vychádzajú z masmediálnych štúdií a z politológie, bojím sa ísť k lekárovi. Ale táto otázka je zle namierená v tom zmysle, že, a tu môžem dokončiť to, čo som už predčas nestihol vtedy, my sa zameriavame na kritiku novinárov, čo je dosť povrchné. Novinári sú robotníci pera. To podstatné sú tí majitelia. Ak nezačneme tam, ak budeme brízgať na novinárov, ktorí v rozpore s tým, čo si myslí väčšina verejnosti, nezarábajú tak veľa. Okrem moderátorov veľkých komerčných televízií sú to ľudia, ktorí majú svoje hypotéky, ktorí majú svoje rodiny a potrebujú z niečoho žiť a ten systém ich tlačil do úlohy, kedy viac menej nemôžu robiť niečo iné. Takže my sa musíme zamerať na kritiku systému, pretože inak sa nepohneme ďalej. Toto je systémová záležitosť toho, ako sú nastavené médiá ako také, alebo ak chcete aj školstvo ako také, pretože aj v tomto sa neustále znižujú kritériá. Keď všetci nadávajú na vysoké školy, ale moja dcéra na strednej škole sa v prvom ročníku učila zlomky, lebo ju to na základnej nenaučili. A my z roka na rok dostávame horších a horších študentov, musíme znižovať a znižovať kritériá a povedzme si, že tej generácie jednoducho hlúpnú vplyvom tak nastavených vecí, aké jednoducho sú. Ako presvedčiť pracovníkov rozhlasu a televízii, že nie sme hlupáci? Prosím, poradte ako. No, toto je tak otázka na nešteckú guru, ale ja by som začal iným. Dnes zo všetkého najviac potrebujeme hrdinov a povedal by som, potrebujeme drobné víťazstvá.
Potrebujeme oveľa viac takých ľudí ako tuto pán plukovník, ktorý v jednom okamžiu sa zapne a povie nie. Potrebujeme aj takých politikov, ktorí vedia povedať nie a vedia odpovedať verejne. To je strašne dôležité, pretože kríza, v ktorej sme, je systémová a ono sa to nezmení tým, že prestaneme jednoducho, že budeme kritizovať len jednotlivých novinárov alebo to, čo vidíme v televízii. Ono sa to, viete, môže zmeniť aj od konzumného správania každého z nás. No všetci nadávate na tie médiá, ale všetci poviete v ankete, že vaša najobľúbenejšia televízia je Nová alebo Česká televízia a oni proste potom nemajú tú reflexiu, aby boli donútení správať sa nejako inak. Alternatívne médiá sa stretávajú skôr s ťažkosťami, pretože nemajú zdroje ani na reklamu, ani na niečo iné. V podstate to najdôležitejšie je naozaj niečo také, ako tieto bratimovské semináre. Naučiť sa povedať nie. Naučiť sa kriticky reflektovať realitu. V tomto budem trochu polemizovať s nemeckým filozofom Habermasom, ktorý tvrdí, že musíme zachrániť noviny, lebo to je jadro diskusie, tam sa robia analýzy. Ja vám garantujem, že analýzy na Slovensku číta menej ľudí, ako je účastníkov bratimovského seminára. Toto nám určite nepomôže. To sú jednoducho veci, kedy musíme obnoviť kritické myslenie ako disciplínu a to sa netýka len žurnalistických škôl. Potom je tu taká všeobecná otázka, že je nejaká šanca, jak sa z tohoto všeho dostať. Myslí sa tým Európska únia a tak ďalej. O tejto otázke som viackrát písal a ja som presvedčený o dvoch veciach. Tá prvá je, že napriek tomu, že som eurofederalista, napriek tomu, že súhlasím s tým, čo povedal Jan Keller, že my naozaj nemáme inú šancu, ako hľadať riešenia na tej európskej úrovni, zároveň som presvedčený na 100%, že tento model Európskej únie je neudržateľný a nereformovateľný. Že sa to musí najprv rozsypať, aby z toho popola vzýšlo poznanie, že sa to musí zjednotiť na úplne inom základe, že sa musia zjednocovať ľudia a nie korporácie, že odpovede musia byť politického charakteru a všetci si pamätáte, ako nás volali do Európskej únie s tým, že Európska únia bude zábranou voči ekonomickej globalizácii. Dnes to proste vyzerá, že Európska únia stojí na čele tých korporácií a pomáha im získavať tú moc na úkor štátov, čiže je to ešte horšie, táto cesta zlyhala. Zlyhala aj reformná cesta a to, čo musíme sledovať, je, že ja hovorím, že zmena príde vždy z európskej úrovne. To, my sme periféria, alebo semiperiféria, aby som bol presnejší. A z tohto hľadiska, ja som sa pozeral s veľkou nádejou na hnutia ako Syriza, Podemos a podobne, ale musím teraz konštatovať, že takéto hnutia môžu v konečnom dôsledku viesť ešte väčšej katastrofe, pretože keď to máte nepremyslené, niet väčšej porážky, niet väčšej chyby, ako zradiť alebo sklamať nádej ľudí. Pretože tí sklamaní ľudia, z nich sa nestávajú voliči radikálnej ľavice, ale stávajú sa z nich voliči pravicových extremistických strán alebo nevoliči. To je proste tá najhoršia rána, keď vzniknú takéto strany, ktoré nemajú tú koncepciu premyslenú a preto si myslím, že od nás tieto veci nezávisia. Ak sa spustí nejaký európsky pohyb, tak my sa v ňom len zrezieme, ale dovtedy platí staré revolučné heslo, pripravujme sa, aby sme boli pripravení. Ďakujem.